Aký je najlepší slovenský hokejista všetkých čias? V tomto videu som zozbieral niekoľko kandidátov na túto priečku a vy budete v komentároch hlasovať, ktorý z nich je podľa vás najlegendárnejší a najlepší zo všetkých slovenských hokejistov. Ako prvého spomeniem Petra Šťastného. Ako jediný hráč na svete reprezentoval až 3 krajiny, a to Slovensko, Československo a Kanadu. A práve preto to bol legendárny hráč, pretože aj napriek tomu, že v roku 1993, keď sa Československo rozdelilo a Slovensko bolo poslané do najhoršej skupiny, tak nezanevrel na svoju vlast a pomohol Slovensku sa vypracovať z najhoršej ligy až do elitnej hokejovej skupiny. Teraz už však ideme na druhého kandidáta na najlepšieho hráča Slovenska všetkých čias. A to je Miroslav Šatan. Spomedzi Slovákov je na 6. mieste so 735 bodmi a v NHL dostal prezývku Tichý zabijak, čo aj odrážalo jeho spôsob hry. Avšak Miroslav Šatan nie je nominovaný na najlepšieho slovenského hokejistu všetkých čias kvôli jeho výkonom v NHL, ale hlavne kvôli jeho výkonom na majstrovstvách sveta. Má najviac gólov za slovenskú reprezentáciu, a to až neuveriteľných 85, čo je úspech nie len na Slovensku, ale aj na svetové pomery. Okrem tohto je jediný slovenský hokejista, ktorý drží kompletnú medailovú zbierku z majstrovstiev sveta a väčšinu z medailí dokonca on doniesol ako kapitán. Alebo rok 2002, kedy bol znova kapitán a aj znova najproduktívnejší hráč turnaja, avšak tentokrát sa mu podarilo Slovensko doniesť až ku zlatej medaili. Tretí kandidát je Marián Hossa. Mariána Hossu som vybral, pretože je to najlepšia kombinácia úspechov v NHL a tých reprezentačných. Takisto to je jediný Slovák, ktorý so svojím tímom v NHL vyhral Stanley Cup až 3-krát. Takisto aj napriek tomu, že v bodoch je Peter Šťastný pred Mariánom Hossom, tak Hossa má viacej gólov ako on, a to až 525, čo je najviac zo všetkých slovenských hokejistov, a tento rekord nebude tak rýchlo prekonaný. Posledný hokejista, ktorý podľa mňa by mal byť nominovaný na najlepšieho slovenského hokejistu všetkých čias, je Zdeno Chára. Bezkonkurenčne najlepší slovenský obranca všetkých čias a hokejista, ktorý okrem výkonom zaujal fanúšikov aj svojím charakterom a príbehom. A táto silná strela bola dokonca najsilnejšia v celej NHL a letela rýchlosťou až 175 km za hodinu. Okrem toho je to Slovák s najviac zápasmi v NHL a s jeho tímom Boston Bruins vyhral ako kapitán Stanley Cup, čo sa takisto žiadnemu Slovákovi nepodarí. Už ste počuli príbehy všetkých 4 kandidátov a teraz je len na vás, ktorý si podľa vás zaslúži titul najlegendárnejšieho slovenského hokejistu všetkých čias. Hlasovať môžete v komentároch tým, že napíšete meno vášho favorita, a ku tomu môžete pripísať aj dôvod, prečo ste ho vybrali alebo prečo je práve tento z týchto všetkých najlepší.